Nie, práve že sme všeobecne, nie len v prvej tretine, ale aj v celom zápase máme strašne veľa presiloviek a to vyhodí tým troška z tempa, ale snažili sme sa do toho naspäť dostať v druhej tretine a dosať pod tlak, podarilo sa nám vyrovnať, ale jak som povedal, mali sme strašne veľa oslaboviek a myslím, že tam to bol najväčší problém z našej strany. Tak šťastní určite nie sme, keď padol gól 2,5 minúty pred koncom, ale myslím, že sme mali sériu dobrých zápasov a nemôžeme sa nechať nejak negatívne ovplyvniť. Toto jednou prehrou treba stále pracovať, stále hrať poctivo a zbierať body. Jak se těšíš na sraz nároďáků? Tak vždycky sa teším, stretnem starých priateľov takže vždycky to poteší.